Veril by si, že tu žili ľudia? Tento dom nie je pre myši a ľudí dosť veľký, to predsa vieš. Pozor! Ešte tak. Nie je úžasný? Prekrásny miláčik. Inšpirované klasikou Alfa Preussena. Ja? Maximus! Za mnou! Rýchlo, rýchlo! Čo je to? To sú mimozemšťania. Je to horšie. Sú to ľudia. Vianočný film, aký ste ešte nevideli. Lea! Rýchlo poď! Do diery! To je ale dom. To nie je dom, ale palác. Ľudia sú agresívne a nebezpečné tvory. Ale vedeli sme, že tento deň príde. Trénovali sme a sme pripravení. Preboha. Ale nie. Môže byť? Ste pripravení? Na čokoľvek. Nech každý Vianoce krásne slávi. Túto háveď vyženieme z nášho domu raz a navždy. Nie, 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 nie. Kryjte sa! Budeme bojovať až do víťazného konca. Na zemi, na strope, aj v stenách. Viete, máme tu trochu problém s myšami. Ja sa myší nebojím. Nie? A pák! Ten chlapec je dobrý. Chcú nás pochytať. Nerozumieš tomu? Nechcú s nami bojovať. To ani ja. Chcú len pekné Vianoce. To aj ja. Myši v akcii. Vianočná pasca. A bude dosť dlhé. Ty o mne pochybuješ? Pravda, že je. Hop. Si v poriadku? Áno, je dosť dlhé, možno ho aj štipku skrátim. V kinách od 6. novembra.